Dobrý deň, moje meno je Slavomír Siska a rád by som vám predstavil náš nový projekt myshop.sk. Ak by som sa mohol ja na začiatok predstaviť, tak mám za sebou už v podstate pred 4 rokmi som začal robiť rôzne podujatia, ako boli filmové podujatia, hudobné, čiže vystúpenia kapiel a rôzne iné kultúrne akcie. Začal som s festivalom krátkych filmov To Eat Quick a festivalom fotografií, ktorý si môžete nájsť na webe. A takisto som po rok čo rok pripravoval ďalšie iné filmové podujatia, hudobné akcie, koncerty a festivaly. Takisto po iných festivaloch sme pripravovali rôzne iné sprievodné podujatia. No a počas týchto 4 rokov som chcel v podstate sklbiť všetko možné do jednej kopy a tým bude projekt myshop.sk, ktorý bude poskytovať priestor pre kapely, pre organizátorov akcií, ďalej pre kluby, pre festivaly a takisto aj pre rôzne služby, ktoré potrebujete na podujatie, a to je napríklad taxislužba, alebo potrebujete sa niekde najesť, čiže to je fast food, alebo sa potrebujete niekde po akcii alebo po podujatí ubytovať, takisto potrebujete ubytovanie napríklad aj organizátori. Teraz, ako som spomínal, web MyShow bude určený pre kapely, kluby, festivaly a organizátorov. Takisto našou cieľovou skupinou sú zákazníci, teda návštevníci týchto akcií, ktorým poskytneme komplet všetky informácie potrebné na ich show, teda všetko nájdete či už na klubovej stránke, na našej celkovej stránke alebo na lístku. Naším cieľom je podporiť československú hudobnú scénu, a teda celkovo aj kultúrnu. Opäť sa dostávam ku kapelám, klubom a organizátorom festivalom a tým posunúť ich tvorbu, prípravy a kompletnú organizáciu niekde ďalej a prilákať ľudí na dané akcie a takisto uľahčiť ľuďom sa poriadne zabaviť a nestarať sa o žiadne potrebné veci, ako je nejaká doprava alebo kde sa najesť a takisto hlavne sa zabaviť na danej akcii. Počas plynutia projektu na štartovači budeme pri vás pripravovať rôzne videá, rôzne vstupy, ako projekt pokračuje, ako sa posúva ďalej a budú to samozrejme videostupy, ako aj rôzne informácie cez e-maily alebo na našej facebookovej stránke a budeme vás informovať o našich aktivitách, ako alebo v akej fáze je príprava projektu myshop.sk. Na záver by som vás chcel veľmi pekne požiadať alebo poprosiť o akýkoľvek príspevok na náš projekt. My budeme veľmi radi, keď nás podporíte či už tou najnižšou sumou alebo tou najvyššou. Každá suma alebo každé financie nám pomôžu na rozbehnutie tohto webu a my budeme veľmi radi, keď s nami vytvoríte tento projekt a vytvoríte pre nás a my vytvoríme pre vás tú správnu show. Ďakujeme.